živej stave, nejaký rávku, dám si takéto intro. Marianne, ahoj. V prvom rade gratulujem dnešnému a krásnemu menu. Ďakujem. A prezrad nám teda, čo všetko dnes nám podúkneš, predstavíš, prezradíš. Tak dnes ja poviem na úvod niekoľko slov o rúku alebo vitariánstve. Po slovensku, ako sa tomu hovorí, je to vlastne životný štýl alebo spôsob stravovania, ktorý obsahuje z väčšej časti alebo z úplnej časti surovú stravu, ovocie, zeleninu a podobne. Ja ti do toho skočím, to je presne to, čo som chcel spomenúť a prestal som o tom hovoriť, keď spadla malá napálka, že mám kamoša, ktorý teraz konzumuje len čisto teplne neupravenú stravu. To je to vitariánstvo, predpokladám. Áno, teplne neupravená strava, tá strava v prírodnej naturálnej podobe až v asi 3 litre, 3,5-4 litre tých tekutín rôznych kombinácií 10 ovocí a zeleniny, ktoré si robí do smoothie, ktoré si koniec koncov bude pripraviť aj my. A priznám sa mi, chcel to robiť pokusne na jeden rok. On je veľký športovec, denne zavedne 20-25 km. Predtým bol taký slabší vegetarián, teraz sa pustil rovno do toho a povedal mi hneď po 2-3 týždňoch, že sa cíti neuveriteľne pri sile, ráno má čistú hlavu, nestresuje sa a asi na tom niečo bude. Tak je na tom práve to, že tá surová strava je čistá, je to vlastne strava, ktorá neobsahuje rôzne pridané soli, tuky, konzervanty, je to strava tak, ako prišla z prírody a tým pádom prečistuje nielen telo, aj ducha, aj mysel a človek sa cíti energizovaný, vitálny, telo nie je zanesené a odňaté a my cítime taký ten vyšší level energie a to som zažila aj ja, keď som prešla na surovú stravu, takže práve to je ten zázrak, že dovolí našemu telu, aby bolo silné, aby tie energie v tele a tá jeho sila, aby kvalita mohli prúdiť, aby to nebolo zablokované tým množstvom ťažkej stravy, ktorú bežne konzumujeme. Takže asi to bude tajomstvo. Skúsme niečo možno povedať k tým hlavným zásadám takéhoto stravovania. Mnoho ľudí teda bude argumentovať tým, že teplne upravená strava je síce čistá, zdravá, silná, ale sú súčasťou našej stravy sú aj produkty, ktoré teda obsahujú dôležité živiny, bielkoviny, mäsa a tak ďalej. Či sa dá nejakým spôsobom doplňať tieto a nahradzovať? Áno, akože určite sa dá tá surová strava doplňať aj nejakou zdravou varenou stravou, teda našim cieľom ani nie je tak propagovať 100% raw food, ako to niekedy vo svete býva, že sú ľudia, ktorí sú 100% na surovej strave a určite tento spôsob stravovania má svoje liečivé očistné účinky a je dobré napríklad, keď sa človek rozhodne ísť so zdravšou cestou, tak je dobré začať so 100% raw food na nejaký ten čas, pokiaľ sa telo neočistí, človek vlastne nepocíti na sebe toto ozdravenie a vyčistenie tela. A potom, už keď cítime, že sme už vlastne vyzdravili, aspoň z toho predošlého nezdravého spôsobu života, tak sa to určite dá kombinovať aj s nejakými obilovinami varenými, varenou zeleninou, polievkami, pribárkami, dusenou zeleninou. Takže tá surová strava, ak je v našom jedálničku vo väčšej miere, hej, že napríklad jeme viac než 50% stravy surovej, tak už aj to je výrazný krok k zdraviu. Takže ja som odporúčala, ak človek nedokáže hneď na 100% surovú stravu, tak aspoň zvýšiť jej príjem a skombinovať ju s inou zdravou, varenou stravou. Určite, áno, pretože rovnako ako v ostatných oblastiach nášho života, nie len čo sa týka stravovania platí, že rovnováha je kľúč a presne pokiaľ sa necítite na to, aby ste začali niečo takým hneď, tak možno len vyskúšať, otestujte sami na seba, ako vám to pôjde a dokonujte možno zvýšiť príjem takéto surovej stravy. Samozrejme, ponechajte si aj neskôr všetko, čo potrebujete a sami pozorujete na sebe, ako sa cítite ráno po zobudení, potom keď idete do práce. Pokiaľ, že presne takto funguje, ja teda len citujem môjho kamoša, ktorý som spomínal, že takto funguje. Ja neviem, či mám dostatok pevnej vôle na niečo také, aj často, pretože presne ako som spomínal, ten hektický život niekedy je to síce výhovorka, ako sa vie, ale niekedy proste to zdravé stravanie je to posledné, čo v rámci dňa človek myslí, ale postupom času už pomáha dojmať aj 30 rokov, tak si uvedomím, že naozaj možno v tej zelenej strave je aj kľúč k tomu zdravšiemu spôsobu života, ako čistie nie len tela, ale aj hlavy. Áno, to určite a práve týmto veciam sa budem venovať v nasledujúcej polhodinke, takže aj vás to zaujíma a by ste chceli vedieť niečo viac o tom, ako zhruba funguje život na surovej strave a aké to má pozitívne účinky, tak ostaňte a vypočujte si môj príspevok. Presne tak, prednáška podľa Ariadny Mendelovej, takže srdečne vás pozdravím, poďte samozrejme popri tom sa poprechádzať medzi naše farmárske trhy.